Sme tu na čas. 19.9.2025 sme tu na čas. Tak výlet začína Čertovskou Pálenkou, Klagenfurt a smer Maribor a potom Graz a domov. 3 dní nás čakajú pred nami. Príprava na cestu z vlaku, prezlečenie, nastavenie bajkov, trošku sneh. Sme ready na ďalšiu cestu? Jasné, že sme. Startenzi! Startenzi musí byť. Zatiaľ také trošku urban style. No za chvíľku prijeme k Dráve, za tým kopcom. A už to bude to. Prvé kilometre máme za sebou, prasknutá špica, tak špicu dáme preč a uvidíme, čo s tým ďalej. Trošku rozťahne brzdipalo, nech mu to tam veľmi nebrzdí, tá osmička, no a snáď po ceste nájdeme nejaký cyklošport. Staré brzdy, staré koleso, keď je to 20 rokov som tak jazdil, není problém. Dali sme si trošku zachádzku, hľadáme cyklošport, potrebujeme vyriešiť zlomenú špajchňu palovú. A našli sme takéto parádne jazero. Našli sme cyklošport a čakáme na servis. Ó, fajnovo. Odporúčam tento servis, chlapci, ako není to ani drahé. Ako húpací mostík, človeče. Vysutý lanový mostík. Wow! Parádička, zmestí sa výborné. Vstupneš do toho a preletíš dole mostom. Fajnovo, fabrika, sme tu bývame, tu prespíme. La Fabrika, ubytko, fajnové, hneď po ceste nájdené štartovač a main course. Môže byť Johnny? Jasné, Haló? to vynikajúco. Jožko, to nemá slov, Pierebierka, to je jedna báseň. Paráda, teším sa, teším. Obžerstvo začína. No, tak zaslúžime si, bolo to fajn dneska. Veľké oči, bolo to výborné, ale nedokážem to zjesť. Pálo ukážkovo zadal všetko. Volá sa to, že slabé kusy. Dobré ráno, Slovinsko, druhý deň, počasie vyzerá sľubne, veľmi dobré. Pred nami je Maribor, a Pálové obľúbené. Startenzi. Paráda. Zenzi. Parádne úvodné klesanie do mesta Dravograd, ktoré leží priamo na rieke Dráva. To najlepšia dedina, alebo najlepší maj? Alebo my sme najlepší? Osemnáctpercentné stúpanie. Teším sa, že mám 52 kazetu vzadu. Hold a stranger just
used to feel the heat. Don't blame yourself for the wounds you keep. Welcome to Maribor, páni. Where the silence fell, and you don't wanna lose yourself. Tellen. Sedíme v Maribore, v českej krčme. Objednali sme si španielské masabuko a talianské špagety. Opúšťame Maribor, smerujeme k rakúskym hraniciam. Ďakujeme Maribor, bolo to veľmi fajn. Posledná dedina v Slovinsku. Smerujeme na rakúske hranice. Hraničný prechod, rakúsko-slovinský. Všetci sme už v Európskej únii, není problém. Už je to len budova. Prechádzame a stretávame rieku Mur, ktorá nás zavedie až do Brook am den Mur, k autu. Tak Johnny, gratulujem v tvojej prvej stovke tento rok. Thank you very much. Zaujímavá situácia nastala. V tomto oblasti je festival mladého vína. Všetko je vybukované. Ale našli sme. 28 km ešte pred nami. Snáď do 2 hodín sme tam. Na parádu. Johnny už sa neuspieva, ale je to v pohode. 13 km pred Grácom. Taká lampovačka troštička, no. Nakoniec všetko dobre dopadlo. Ubytko sme našli, ubytovali nás a v teple sme prespali až do rána. Takže dobre. Tretí deň, nedeľa. Do cieľa to dneska máme 80 km. Mali by sme to pekne, krásne, pohodovo stihnúť aj s prehliadkou mesta Graz. Palo. Tartenzi, Virázanzenzi. Rieka Mur, 5 km pred Grazom. Máme staré mesto za sebou, zmrzlinu, kafičko, môžeme vyraziť. Tak som zakríkol tú asfaltovú cestu, predsa je to také gravelové, ale páči sa nám to, je to v takom údolí. Hory, lúky, rieka, krása. Takže sme si objednali taký ľahký snack a niečo k pivu, plné proteínov. No Johnnyho. Výborná reštaurácia. Pekne na grille, mäsko spravené. Záchody, to bude zážitok, Jožko. Si zoberaj kameru, pitná voda na ulici, to tu je. Okay. Uvidíme, aké budeme mať ľahké nohy po tomto všetkom. OK. Veľmi príjemné mestečko. Teneria sa mi páči, je to veľmi krásne. No. Hej! Krása! Výborné.
Videli, tabulu už vládzu. Človek mi povedal, že voda tečie hore kopcom skoro. Tak vítajte v Brook am den Muur. Brook am den Muur, zaslúžená odmena. Dojeme a cesta domov späť. Ešte večer bagetu si dáme na benzínke. No. Chodí tuto kromplíky. Výborná. Elegantne mi to sadlo teraz. To je super, sa teším. Aj ten stres toho všetko opadol a prišla tá chuť správna. No, tak to sa teším. Posledné 2 alebo 3 km k autu. Arrivederci! Ci vediamo! Brook am den Muur, vlaková stanica. Eureka! A to je koniec nášho výletu. Čauko!